Tento film nás zoznamuje so študentom univerzity menom James, ktorý takmer zaspal na hodinu filozofie a teraz rýchlo beží po ceste v nádeji, že nepríde neskoro. Študent vchádza do učebne a my sa dozvedáme, že skupina spolu s učiteľom diskutuje rôzne myšlienkové experimenty. Jedným z nich je úvaha o opici, ktorá má neobmedzené množstvo času a dokáže náhodne napísať Hamleta doslova slovo za slovom. Alebo o ťažkosti voľby v experimente so záchranou dievčaťa na veži. Či o ťažkosti voľby v experimente so záchranou ľudí pred električkou. Výučba tejto skupiny na univerzite sa končí a učiteľ filozofie, pán Zimit, ako záverečnú skúšku ponúka študentom, aby uskutočnili myšlienkový experiment. Učiteľ berie škatulku a ide k stolu, pričom oznamuje podmienky experimentu. Podľa pravidiel môžu študenti používať iba logiku a musia vybrať, kto z nich bude hodný získať miesto v podzemnom bunkri, jedinom mieste na Zemi, kde sa dá zachrániť pred blížiacou sa jadrovou katastrofou. Tento bunker je určený pre 10 ľudí a na experimente sa celkovo zúčastňuje 21 osôb, teda 20 študentov a 1 učiteľ. Takže ak sa s miestom na spanie a jedlom dá problém ešte nejako vyriešiť. S kyslíkom sa už nedá urobiť nič, pretože zariadenie je nastavené presne na 10 ľudí. Keď sa dívajú na hríby po výbuchoch, skupina musí rozhodnúť, kto je hoden žiť a kto musí zomrieť. Taktiež, podľa podmienok experimentu, má každý študent unikátne schopnosti a nemenej unikátne problémy. Naši študenti si po jednom vyťahujú zo škatulky listočky s napísanými profesiami. Počas rozdávania profesí sa učiteľ niekoľkokrát rozkašle a pritom škatulku vždy zakrýva. A tak prvý myšlienkový experiment prenesie našich študentov do Prambananu. Každý študent nahlas povie profesiu, ktorú dostal. V tom okamihu učiteľ vyradí zo skupiny básnika, pre ktorého podľa neho v umierajúcom svete nie je miesto. V dôsledku toho nakoniec pomocou hlasovania vyberú farmára, stavebného inžiniera, elektrikára, lekára, senátora, vojaka, psychoterapeuta, tesára a chemika. Učiteľ povie, že svoju vlastnú špecializáciu prezradí neskôr. Na posledné voľné miesto v bunkri študenti vyberú pána Zimita, spoliehajúc sa na to, že jeho schopnosti budú určite užitočnejšie než schopnosti opernej speváčky. Zvyšok skupiny sa rozhodne rozísť a byť chvíľu o samote, pretože aj tak budú musieť byť spolu celý rok. Zrazu naši študenti začujú zvuky výstrelov. Keď pribehnú na ten hluk, uvidia, že učiteľ odstránil tých študentov, ktorí sa nedostali do bunkra, aby ich zbavil agónie z ožarovania radiáciou. Pod zámienkou, že idú zbierať užitočné zásoby, študenti utekajú do bunkra. Učiteľ, keď pochopí, že ho študenti oklamali, beží k bunkru, ale je už príliš neskoro a študenti mu priamo pred očami zatvárajú vonkajšie dvere bunkra. Petra, stavebná inžinierka, v noci nemôže spať a dievča otvorí vnútorné dvere bunkra. Petra uvidí učiteľa, ktorý leží pri vonkajších dverách bunkra s popálenou kožou. Muž ukáže dievčaťu lístok, na ktorom je napísané, že len on jediný pozná kód potrebný na otvorenie dverí bunkra. Potom k dverám prídu všetci študenti, ale obávajúc sa, že ide o pascu, rozhodnú sa prežiť v bunkri rok a až potom zistiť, či je to pravda alebo lož. Tak sa začína ich ročný život v bunkri. Petra stále znova prichádza k dverám, pri ktorých nechali pána Zimita. Plynú dni. Študenti sa venujú svojim každodenným povinnostiam, ale s každým ďalším dňom sú bližšie k okamihu, keď sa ukáže, či urobili chybu, ktorá ich bude stáť život. A tak po roku sa študenti pokúsia výjsť z bunkra, ale pochopia, že pán Zimit im povedal pravdu, pretože na to, aby vyšli z bunkra, je potrebné zadať kód k dverám. Študenti sa pokúšajú dvere rozbiť a používajú na to zbrane, páčidlo a dokonca sa snažia dvere podkopať, ale všetko sa ukáže ako zbytočné. Čoskoro sa v bunkri minie jedlo a študenti sú nútení zjesť mŕtvého elektrikára. Neskôr sa časť študentov zastrelí, lebo sa boja mučivej a hladnej smrti. Nakoniec sa v bunkri minie kyslík a celá skupina zomrie. Tak sa končí prvý experiment. Keď rozoberajú výsledky tohto experimentu, pán Zimit odhalí tajomstvo svojej profesie a my sa dozvieme, že bol tvorcom bunkra a práve on nastavil kód na dverách bunkra. Učiteľ navrhne študentom, aby svoje chyby napravili a experiment zopakovali. Dej nového experimentu sa odohráva pri hore Bromo.
Teraz je však úloha zložitejšia, pretože výber prebieha nielen na základe zručností študentov, ale aj ich osobných vlastností a údajov. Tentoraz sa do bunkra dostanú farmár Gay, stavebný inžinier, elektroinžinier, chemik s dobrou genetikou, burzový maklér so zlatom, neplodný tesár, obchodný zástupca, pôrodník, senátor, právnik, vojak s fotografickou pamäťou, domáci pán a obyčajný robotník. Posledné miesto v bunkri opäť zostáva pre pána Zimita. Študenti, ktorí sa do bunkra nedostali, si sadajú do aut, aby sa pokúsili odísť čo najďalej od výbuchov. Avšak vedľa ich auta spadne bomba, ktorá zmetie všetko na svojej ceste. Zvyšní nažive zostávajúci 9 študenti a učiteľ bežia do bunkra, aby sa zachránili. V noci Petra opäť nemôže spať a keď sa potuluje po bunkri, dievča uvidí spolu Jamesa farmára a Jacka chemika. Študenti sa rozhodnú rozdeliť do párov, aby čo najrýchlejšie splodili potomstvo. Petra si ako partnera vyberie pána Zimita, pretože James s ňou nemôže byť kvôli svojej orientácii. Prejde nejaký čas, ale ani jedno dievča neotehotne. Pán Zimit navrhne dievčatám, aby partnerov striedali, aby sa zvýšila šanca na úspech. Lenže dievča menom Bonnie je proti podobnej zmene pravidiel, o čom okamžite informuje učiteľa. Pán Zimit odíde a čoskoro sa vráti s pištolou. Muž z izby vyženie všetkých študentov okrem Bonnie. Učiteľ dá dievčaťu na výber. Buď príjme nové podmienky, alebo bude vymazaná z experimentu. Jack, ktorý sa v izbe ukryl, keď pán Zimit prišiel s pištolou, na učiteľa zaútočí a zoberie mu zbraň. Počas potýčky Jack pána Zimita vážne zraní. Muž vyjde z izby a ide k východu z bunkra. Študenti idú za učiteľom a vidia ho stáť pri vonkajších dverách a ovládacom paneli. Muž začne zadávať kód a Bonnie beží k nemu, ale nepodarí sa im učiteľa zastaviť. Druhý experiment sa končí neúspechom. James sa pána Zimita spýta, prečo zakašľal potom, ako si on a Petra vytiahli svoje lístočky. Chalan prudko pribehne k učiteľovmu stolu a uchopí škatulku. James si tú škatulku prezrie a zistí, že má trojité dno. V škatulke je niekoľko lístočkov s farmárom Gayom a stavebným inžinierom a úplne na vrchu sú všetky ostatné lístočky. James má podozrenie, že učiteľ sa ho rozhodol zámerne ponížiť tým, že z neho urobil farmára Gaya. Pán Zimit však tvrdí, že sa James mýli. Učiteľ prirovná chalana k človeku z Platónovej jaskyne, ktorý verí iba vo svoj vymyslený svet a svoje ilúzie. James si stále myslí, že pán Zimit mal iné ciele, keď mu vyberal profesiu a osobné údaje. Vtedy James navrhne tretie kolo experimentu. Všetci študenti odmietnú okrem Petry a sám pán Zimit súhlasí s ešte jedným experimentom pod podmienkou, že James bude tentoraz floristom. Podľa podmienok experimentu sa skupina ocitne na neobývanom ostrove. Pán Zimit pod zámienkou kontroly bunkra schová samopal a vezme si so sebou pištoľ. Kým učiteľ sedí pri brehu, príde k nemu Petra a požiada ho, aby jej dovolil urobiť experiment podľa jej vlastných pravidiel. Tentokrát si dievča samo vyberie tých, ktorí sa dostanú do bunkra. Petra vyberá tých, o ktorých sa minule rozhodlo, že budú vymazaní. Pán Zimit študentov, ktorých si Petra vybrala, neuzná a prikáže im, aby od bunkra odišli. Keď však uvidí, že ho neposlúchajú, učiteľ sa načiahne po pištoľ, ale zbraň nenájde. Ukáže sa, že Petra pištoľ vzala vtedy, keď ju pán Zimit nevidel. Dievča odovzdá učiteľovi pištoľ a 2 náboje. James, ktorý už skôr vypátral, kam učiteľ ukryl samopal, teraz pánu Zimitovi pohrozí a prinúti ho odísť. Zimit však povie, že študenti bunker neotvoria bez kódu, ktorý pozná iba on. Nečakane Bonnie všetkým nahlas povie kód bunkra, pretože stála zo všetkých najbližšie k učiteľovi, keď minule otváral dvere a videla kombináciu číslic. Keďže má fotografickú pamäť, dievča si tento kód ľahko zapamätalo. Ostáva posledné voľné miesto v bunkri a Petra prosí, aby ho zabrala Bonnie, ale dievča odmietne. Potom si Petra vyberie Chipsa, tesára, ale chalan Petru prekabáti a strčí dievča do bunkra, pričom zvonku dvere zatvorí. Chips vezme so sebou zostávajúcich študentov a odvezie ich člnom na iný ostrov, kde budú môcť prežiť. Petra, James a ostatní študenti žijú rok v bunkri.
Trávia čas hraním pokru, počúvaním básní a hraním divadelných hier. Čoskoro sa rok v bunkri skončí a Petra otvorí dvere bunkra. Všetci študenti uvidia, že jadrová vojna tento ostrov nezasiahla. Naši študenti pokračujú v pokojnom živote na ostrove, napriek tvrdeniu učiteľa, že bez tesára, pôrodníka, senátora a ďalších nebudú schopní vybudovať civilizáciu a neprežijú. V momente, keď sú pripravení na ostrove zomrieť, objaví sa bomba. James je pripravený ju aktivovať, ale objaví sa pán Zimit a varovným výstrelom chalana zastaví. Ukáže sa, že celý tento rok muž žil v skalách a úplne stratil pojem o čase, až kým nepočul hlasy študentov. Zimit má v úmysle Jamesa zastreliť, ale študenti sa postavia na obranu svojho kamaráta. Nakoniec James stlačí tlačidlo aktivácie na bombe a hodina sa skončí. Chips porozpráva o svojom experimente vo vnútri experimentu. Tým, že sa obetoval, odviezol skupinu na iný ostrov. Všetci muži v jeho skupine náhodou zomreli. Keďže je Chips mladý, nemôže byť neplodný. Chalan využije svoje tesárske zručnosti a vybuduje si svoj malý raj na zemi, kde má teraz dievča na každý deň v týždni, okrem nedele, pretože v tento deň bude odpočívať. Všetci sa smejú. Študenti odovzdajú učebnice a odchádzajú, ale v triede zostane Petra. Dievča zatvorí dvere kabinetu a vyjde na balkón. Petra je nespokojná s pánom Zimitom, ktorého oslovuje menom Erik. Dievča vie, že učiteľ urobil z Jamesa farmára geja naschvál, zo žiarlivosti, aby ho ponížil a ukázal mu, kde je jeho miesto. Petra povie, že to bolo zbytočné, pretože James nevie o vzťahu Erika a Petry. Dievča oznámi, že odchádza s Jamesom do iného mesta. Erik prosí dievča, aby zostalo a bolo s ním, ale Petra nesúhlasí. Dievča poboská muža na rozlúčku a odíde. Koniec tohto príbehu zostane otvorený, pretože vidíme dva možné vývoje udalostí. V jednom Erik ďalej chodí do práce a učí, a v druhom vidíme, ako sa muž pozerá na pištoľ. V tomto momente sa film končí. Ďakujeme všetkým, že ste toto video dopozerali až do konca. Dajte tomuto videu like, ak sa vám páčilo. Napíšte do komentárov, čo si o tomto filme myslíte a uvidíme sa v nových videách.